Milí priatelia, dobré ráno aj dnes. Dnes si urobíme trošku kratšiu prehliadku a nebude urobená online, pretože ten zvuk je taký šumivý a jednoducho to pripojenie nie je optimálne, tak som to takto nahrala a vy si to môžete pustiť zo záznamu. Takže tu máme krávku, je to kovová socha s textilnými detailami a je od výtvarničky Daniely Révajovej. Táto koza, alebo kráva, ona je v podstate obojstranná. Z jednej strany je taká a z druhej strany je takáto. Výšku má asi 1,70 m. Náš stabilný výtvarník je tiež Juraj Sloboda, ktorý pracuje so sklom. Robí takéto krásne misy. Čo je fajn, že vždy k tým misám sú aj také kazety, takže sa nemusíte báť, že keď to kúpite, že sa to nebude dať dobre zabaliť. Toto je nádherná vec. Je od výtvarničky Andreji Mrázovej. Máme aj Soňu Mrázovú, ale toto je Andrejka. A ona zväčša robí šperky. Tento krížik to nie je šperk, môže sa zavesiť na stenu. Tu máme skulptúru od Silvie Brezianskej. Je to v podstate váza. Ale výhoda tejto vázy je, že je pekná, aj keď nie sú v nej kvety. Čo štandardné, poviem, sklenené vázy, ktoré majú jednoduchý tvar, pokiaľ tam kvety nemáte, tak ju musíte odložiť do skrine. Takže toto je vlastne také niečo dva v jednom. Tu máme konička keramického z ateliéru Chinel. A tu táto kovová skulptúra je od Jozefa Lichardusa. Bohužiaľ už nie je medzi nami, ale Jozef Lichardus bol otec Danky Révajovej. Toto vám ukážem. To je pekné torzo a je od výtvarníka Rastislava Králika. Je to taký kombinovaný materiál, že človek presne nevie, čo to je, ale v každom prípade veľmi efektné. Tieto drobné keramické misky sú od Janky Blaškovej. Ona miluje farby výrazné, takže všetky jej dielka sú veľmi farebné, sú neprehliadnutelné. Opäť od Laury Dokovej, keramický obraz. Toto milujem. Toto sú kovové skulptúry od Branislava Rajsa. A podľa mňa sú to skvelé darčeky, hlavne pre chlapov, lebo napríklad toto sú kliešte normálne, len sú pohybané do tvarov ako rožkov. Tu zase tiež rôzne náradie a rôzne kovový odpad. Tu máme už dlhoročnú klasiku, myslím teraz tento hokrík je od Gabriela Strassnera a tá rýbka, čo na ňom sedí, to je tiež od Braňa Rajsa. Tuto by mi múdraci určite povedali, že z čoho je to telo tej rybky. Mne to prípada, ako keby to bol nejaký náboj alebo niečo, takže pokojne sa vyjadrite, kto sa vyzná. Takýchto hokríkov od Gaba Strassnera samozrejme máme viacej. Vždy zo 100% prírodného dreva, takého neošáleného. Krásna vec, krásny doplnok. Kto má rád drevo, čo teda ja áno,
tak toto je niečo, čo chcem mať doma. Takže pre dnešok len taká krátka ukážka. Vidíme sa na budúce, možno už aj zajtra.